som taký hladný, že by som zjedol aj slona. Tak pochybujem, že toto nám mamina navarila. Nie je jedno, čo to bude, len rýchlo chcem jedlo. Čo? Paradajková polievka, fuj, ja takú prečo nejem. Ale veď si povedal, že si hladný. Ale nebudem jesť niečo také, to nemám rád. Samo, ty len vymýšľaš, keby si bol hladný, tak by si to zjedol. Malina, prestaň, idem si dať druhé jedlo. Čo? To máme šošovicu, ale veď tá bola včera. Ja chcem radšej meso, to čo sme mali v nedelu. No, ani ja veľmi nemusím šošovicu, ale som hladná a potom sa teším na koláčik. Tak ja si nám ten koláčik a malinovku. Ale to nemôžeš. Mamina nám povedala, že máme najprv zjesť obed. A sladkú vodu tiež nemáme piť. Škodí to na zuby a je to veľmi sladké. Ale mne toto nechutí. Ja chcem radšej niečo iné. Rob ako chceš, ale ja som ťa varovala. Ahojte deti, vítam vás aj na dnešnej nedeľnej besiedke. A na začiatok vám chcem poďakovať za všetky krásne obrázky, ktoré ste nám poslali. Veľmi sa s nich tešíme. A ako vidíte, máme tu už aj položenú sviečku. A teda by sme sa spolu pomodlili, aby bola táto besiedka požehnaná. A máme tu sviečku, lebo tá nám symbolizuje Pána Ježiša, ktorý povedal, ja som svetlo sveta. Tak si povieme ešte básničku. Tu dve ruky mám, spolu si ich dám. Najprv očká zatvorím a potom sa pomodlím. Pane Bože, ja ti ďakujem za dnešný deň. Ďakujem ti za túto besiedku. Ďakujem ti každého jedného diváka, ktorý pozerá. A ja ťa prosím, aby si otváral srdiečka každého, kto vidí tieto besiedky. Aby dokázali prijať Teba, Pane, do svojich srdc. Amen. Teraz si to zhasneme, aby sme tu nemali požiar. Tak. A ak ste pozorne sledovali naše divadielko, tak tam boli deti a chlapček sa stále sťažoval na jedlo. Nič mu nechutilo, nič nemal rád, nič nechcel jesť. A možno sa to stáva aj vám. Teda mne sa to určite stávalo, keď som bola dieťa. Tiež som sa sťažovala, že nechcem takú polievku, nechcem len takú. A je to pre nás také prirodzené. A v dnešnom príbehu o Izraelcoch sa tiež budú sťažovať. Čo to tu máme, deti? To vyzerá ako piesok. Asi to bude veľká púšť. Minule sme si hovorili, že Izraelci prešli cez Červené more. Pán Boh ich zachránil. A potom ďalej putovali po tejto púšti. Putoval Mojžiš so svojím bratom a celý izraelský národ. Ale ako vidíte, púšť je suchá. A viete, čo im chýbalo? Voda. Ako prešli to more, už potom nikde vody nebolo, a oni boli veľmi smední a už sa začali sťažovať. Na čo sme išli do tej púšte? Mohli sme zostať v Egypte, však tu zomrieme od smedu. A stále sa len sťažovali. A keď zrazu, po dňoch putovania, uvideli vodu, tak sa na ňu rýchlo vrhli a ochutnali. A potom ju vypluli, lebo bola horká. Pili ste niekedy horkú vodu? Možno kyslú s citrónom, ale tá je chutná. Ale táto voda bola naozaj zlá. Nevedeli ju vypiť. A zase sa začali sťažovať. No oni tam zomrú od smedu. Ale Mojžiš vedel, čo má robiť. Mojžiš sa rozprával s Bohom, modlil sa a Boh mu povedal,
aby zobral palicu a hodil ju do tej vody. A teraz im povedal, že sa majú napiť. Tak som napili a voda bola dobrá. Pán Boh sa o nich postaral. Dal im to, čo potrebovali. Potrebovali sa napiť, tak im dal vodu. Konečne boli zase spokojní a na chvíľku šťastní. Ale zase prešlo pár dní a už neboli smední, ale začali byť hladní. A už sa zase sťažovali, na čo sme išli pred z toho Egypta, tam sme mali čo jesť, čo piť a tu už zomrieme o chvíľu aj od toho hladu, čo s nami bude. A nepoučili sa. Zabudli na to, že Boh povedal, že im dá všetko, čo potrebujú. A sťažovali sa ďalej. Ale Mojžiš išiel znovu za Bohom a Boh mu povedal: podvečer budete jesť meso a vždy ráno sa nasytíte chlebom a spoznáte, že ja som Hospodin, váš Boh. Boh sľúbil, že budú mať večer meso a ráno chlieb. To bolo úžasné. Boh opäť povedal, že sa postará a videl, čo potrebujú. Potrebujú jedlo a tak im ho sľúbil. Ale upozornil ich, že jedlo majú len na ten jeden deň. Že si ho nemajú odkladať. Jedine v piatok si majú nazbierať aj na sobotu, pretože v sobotu majú sláviť, oslavovať Pána Boha. A prišiel večer a zrazu z neba začali padať takéto prepeličky. A ľudia boli šťastní, zbierali, naháňali ich, nazbierali si, aby sa najedli. Ale boli aj takí, ktorí neverili stále Pánu Bohu a odložili si na druhý deň. Keď ráno vstali, tak púšť bola pokrytá ako keby takými chumáčikmi a všetci kúkali, čo to je. A Mojžiš im hovorí: to je váš chlieb. To poslal Pán Boh, aby ste mali čo jesť. A tak ľudia ochutnali, možno tak pomaly, aj neverili, bolo to divné. A zistili, že to chutí úžasne, že to chutí ako med. A opäť si nazbierali, aby mali čo jesť. Niektorí posluchli, niektorí nie a jedlo si nechali do druhého dňa. Ale čo sa s tým jedlom stalo? Úplne to zhnilo a meso bolo čierne. Nedalo sa to vôbec jesť. Ale keď prišla sobota a v piatok si nazbierali a nechali si na tú sobotu, tak viete, čo sa stalo? Tomu jedlu nič nebolo. Mohli ho v sobotu jesť. Boh presne spravil to, čo im sľúbil. Každý deň im dal čerstvé meso, čerstvý chlieb. Jedine v sobotu mali z predchádzajúceho dňa. A tak mohli konečne Izraelci vidieť a nemuseli sa báť a videli, že Boh im dá všetko, čo potrebujú. A tak Boh dáva aj nám. Keď príjmeš Pána Boha do svojho srdiečka, uveríš, že Pán Ježiš zomrel na kríži za teba, tak si môžeš byť istý, že Boh ti dá všetko, čo potrebuješ. Stačí za ním prísť a pomodliť sa. Povedať mu, čo ťa trápi. Nepotrebuješ šomrať a sťažovať sa. Stačí mu to povedať v modlitbe. A Boh urobí to, čo naozaj potrebuješ. Tak teraz sa skúsime pomodliť. Dáme spolu ruky. Pane Bože, ja ti ďakujem za to, že ty si taký veľký, silný a mocný Boh. A že ty naozaj si nám dal ten sľub všetkým, ktorí uveria v teba, že sa o nás postaráš. Že nám dáš všetko, čo potrebujeme. A to je nádherný sľub a my ti veľmi ďakujeme. Amen. A mám pre vás ešte aj obrázky na ďalší týždeň. Sú to takéto krásne prepeličky a manna.
Alebo potom takto, ako zbierajú tú manu ľudia a prepelice. Takže keď budete mať chuť a čas, tak poproste rodičov, nech vám to vytlačia. Môžete to vymalovať, odfotiť a poslať nám to na našu adresu besiedka.legionarska@gmail.com a budeme sa veľmi tešiť. Tak majte ešte krásny deň a tešíme sa na budúce. Ahojte!